Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie o jazyku PHP. V tomto dieli sa budem venovať funkcii ArrayFilter, ktorá filtruje prvky pola a na svoju činnosť využíva callback. Otvorím si krvavý terminál, spustím skript PS, ktorý mi spustí server a otvorí VS Code. Tu si vytvorím súbor filter.php, začnem klasicky, otáznik php, vytvorím si nejaké pole, bude to pole čísel a z tohto pola budem chcieť odfiltrovať párne čísla do jedného pola a nepárne čísla do druhého pola. Dám tam čísla po 6. To úplne stačí. No a teraz si vytvorím tie callbacky mimo tej funkcie ArrayFilter. Dám im externé názvy. Tak ten prvý callback bude mať meno párne, nájdem nejaké emoji, dám dve srdcia, to bude párne. Funguje to tak, že ten callback musí vracať hodnotu buď true alebo false, a ak vráti hodnotu true, tak vtedy ten prvok toho pola bude patriť do toho novovytvoreného pola, do toho odfiltrovaného pola, a ak vráti false, tak tam nebude patriť. No a použijem metódu, tu si môžeme zvoliť nejaký parameter d ako data, a ako zistíme, či dané čísla nepárne, ale párne. Použijeme na to bytový operátor AND. Tento bytový operátor, to je bytový operátor, ktorý vráti jednotku, čiže pravdu, iba vtedy, keď sú obidva byty zhodné. A stačí zisťovať zhodu s posledným bytom, pretože to pracuje v dvojkovej sústave. Môžeme si to ukázať tu. A napríklad, ako sa napíše 6 v dvojkovej sústave. Kde sa používajú násobky dvojky, mostiny dvojky. 2 na 0, 2 na 1, 2 na 2 od konca. 2 na 2 je 4, takže 6 môžeme písať ako 1 krát 2 na 2. Symbol na 2 je takto, 2 na 2. Plus, máme štvorku, ešte potrebujeme dvojku, takže 1 krát najskôr 2 na prvú. Takže toto je 4 plus 2 je 6. To znamená, ten posledný bit, tá jednotka, je 0. 0 krát 2 na 0. A 2 na 0 je 1. Preto nám dá pre 6 výsledok 0. Pretože 0 a 1 je 0. A všetky ostatné, čo si môžem ukázať, ako sa píše jednotka, jednotka to je vlastne všetky ostatné mostiny, okrem tej poslednej, sú nuly. Takže, no a AND dáva jednotku iba pri dvoch jednotkách. Takže keď posledné je nula, jednotka je vlastne len toto. 1 krát 2 na 0 je 1. A AND funguje tak, že dá jednotku iba pri jednotke. Keď si dáme, že 1, AND 1, tak dostaneme jednotku.
Všetky ostatné možnosti dávajú nuly. To znamená jednotka end 0 dáva nulu. Jednotka, to už nemôže byť, to som už vyčerpal, 0 end 0 dáva tiež nulu. Tu má byť 0. A ešte je možnosť 0 end 1, to dá tiež 0. To znamená, túto funkciu mám zatiaľ vytvorenú zle, pretože keď budem mať nejaké párne číslo, keď je párne číslo, tak vždy je posledný bit 0. Pretože keď nejakému číslu pridáme jednotku, tak vznikne nepárne. A párne je také číslo, ktoré nie je nepárne. Takže to párne bude mať vždy tuto nejaké čísla, môže tam byť niečo aj vynechané, ale všetko sú tu len párne čísla. Je to 2 krát niečo, krát 1 alebo 0, 4 krát niečo, 4 krát 1 alebo 4 krát 0, ale vždy sú tam odstiny dvojky. Takže ak to číslo mám nepárne, tak nutne musí mať ten posledný bit jednotkový. A takže musím urobiť z tohoto negáciu, aby som dostal pravdu. Pretože táto funkcia má zisťovať, či je to párne, a párne to bude vtedy, keď bude posledný bit 0. A keď bude posledný bit 0, 0 end 1 nám dá 0. Takže my nechceme mať 0, my chceme mať jednotku, tak urobím z toho negáciu. Negácia 0 je jednotka. No a vlastne potom to nepárne použitie callbacku bude to, čo som pôvodne dal pre to párne. Takže nejaký prvok brať. A teraz tam dáme $d end, čiže bitové 1. Keď je to číslo nepárne, tak musí mať ten posledný bit 1. Môžeme si to ukázať najmä tomu na trojke. Trojka rovná sa 1 krát 2 na prvú. 2 na prvú. Kde je na šeske tá striežka? 2 na prvú plus 1 krát 2 na nultu. Striežka je na šeske. Vidíme, že keď číslo nepárne, ten posledný bit, to 2 na nultu, je 1 vždy. Takže tu bude jednotka, aj tu bude jednotka pri tom poslednom bite, takže nám to vráti jednotku. Takže toto môžem smazať už. A ideme použiť teraz tú funkciu. Meno tej funkcie, ktorá využíva na filtrovanie callback, je ArrayFilter. Máme ju tu. Keď na ňu ukážeme, filtruje elementy, čiže prvky pola, využitím callbacku. Ako prvé sa udáva pole, vždy to, čo je počaknuté, to mám práve zadávať. Takže mám pole. A teraz mám počaknuté ten callback. Tak idem zisťovať najskôr párne čísla. Tak použijem v úvodzovkách tie dve srdiečka.
To imam tu. No, a ten výsledok si uložím do pola párne. Získam aj nepárne čísla. Tie uložím do pola nepárne. Použijem tú istú funkciu. To isté pole. To pôvodné pole zostáva nezmenené. Vytvoria sa dve nové polia. Teraz použijem tú funkciu, ktorá zisťuje nepárne čísla. No a môžem si dať zobraziť. Teraz tie párne a nepárne čísla môžem použiť cyklus for each. Takže budem najskôr prechádzať polom párne. Ako p. No, dám si zobraziť to p. No a môžem tam pridať aj br. Aby to dávalo pod seba. Môžem tam pridať aj nejaký nadpis. Ten nadpis dám mimo, aby sa neopakoval po každom prvku. Párne čísla. A tiež tam dám br. No a teraz podobne to urobíme aj pre nepárne čísla. Takže echo nepárne čísla. Tiež tam dám br. Tiež použijem tento cyklus for each, no trocha pomením. Teraz tu bude nepárne pole. To môžem to kľudne nechať ako p, ale aby to bolo také logickejšie, akože nepárne, tak tam dám n. A môžem si ukázať aj to pôvodné pole. Nakopírujem toto všetko a dám to, že pôvodné pole. Mohlo by to pôvodné pole aj na začiatku. A tu bude to pole. Pole ako p. Dobre, malo by to byť všetko. A ešte si raz poviem, ako to vlastne funguje. Tak máme tu funkciu filter. Prvým argumentom je to pole, ktoré chceme odfiltrovať. Druhým argumentom je callback. Tento callback sa volá na každý prvok pola. Ten aktuálny prvok pola sa loží do tej premennej a potom sa bitovo porovná s jednotkou. V prípade, že zistíme párne pole, tak to zistíme, takže urobíme negáciu z toho aktuálneho prvku a jednotky. Ak nám ide pravda, prvok sa do pola zaradí. Ak nám ide nepravda, prvok sa do toho nového pola nezaradí. To pôvodné pole sa nemení. Takže môžem to uložiť. A idem to vyskúšať, či som neurobil nejakú chybu. Prejdem na stránku filter.php. filter.php. Mám tam chybu.
Chýba mi tam niekde bod kočiarka. Chcem sa vrátiť tu. Takže keď je chyba v tomto, tak bude chyba aj všade. For each parne aspa syntax error. A tu mi chyba bodko čiarka. Potom mi chyba aj tu, lebo som to všetko kopíroval. Vložím to. Chyba zmizla. Obnoviť stránku. Takže párne čísla 246, nepárne 135 a vidíme, že pôvodné pole zostáva zachované. Takto je to najkrajšie. Takže v tejto lekcii sme si ukázali, ako pracovať s funkciou ArrayFilter, ktorá využíva na svoju činnosť callback. Tento callback sa volá na každý prvok pola, ak vráti pravdu, tak daný prvok pola sa zaradí do toho nového pola, ak vráti nepravdu, ten prvok sa ignoruje. Majte sa.